Pozdrav osmáci, vítajte v Padinskej škole, maršal Tito. Dnešná vyučovacia jednotka, ako čo vidíte slajd na televízii, životné prostredie a udržateľný rozvoj. O čom sa vlastne dnes budeme rozprávať? No tak, potrebné je dnes, aby sme definovali, čo je vlastne ten udržateľný rozvoj. Aby sme prišli po nejakú definíciu, začneme od počiatku. Všetko, čo máte okolo seba, čo sa menuje príroda, neustále sa mení. Príroda, jedince, menia sa na úrovni jedinca. Znamená, každý z nás rastie a vyvíja sa na nejaký spôsob. Príroda sa mení, aj vyvíja, aj na úrovni populácií. Mení sa, vyvíja aj na úrovni spoločenstva, znamená biocenózy. Táto fotografia vám je známa ako sukcesia ekosystéma. Tak. A na konci, posle dlho času, ale sa zmení, dostaneme zmenu aj na úrovni určitého si organického druhu. Tu máte znázornenú evolúciu, vlastne vývin človeka. Trvalo to veľa miliónov rokov, ale na konci sa to stane. Prečo sa tieto zmeny v prírode stávajú? No tak to vám je všetkým jasné. Pretože v prírode pôsobia biotické a abiotické činitele alebo faktory. Tu máte nakrátko opakovanie. Bio, život, znamená biotické, sú faktory, ktorými pôsobia živé bytosti. A biotické, a tu znamená bez, životné činitele. Znamená klimatické, edafické, orografické a z tejto strany máte vzťah parazitu, koristi, potravových recestov, vzťahov výživy aj všetkých ostatných činiteľov živej prírody. Keď všetky tieto činitele dáme dokopy, tak potom vlastne rozumieme, že sa človek ako druh a ako jedinec neustále mení. V minulosti tá zmena človeka ako homo sapiensa, bola v súlade s prírodou. My sme sa menili toľko, koľko nám takéto činitele dovoľovali. Medzi tým, nazad takých 200 rokov, človek sa stal opravdivým panovníkom prírody a dnes my, ako ľudský rod, meníme prírodu oveľa viacej, ako čo sa jej prispôsobujeme s určitými si činiteľmi. Dnes sme už vynajšli spôsob aj pre umelé dažde. Vynajšli sme spôsob, ako zlepšiť vlastne tu ani nie to pôdu, čo jej máme dodať, aby bola úrodnejšia. Vynajšli sme spôsoby pre všetky problémy, ktoré sa nám stávajú a ktoré sa týkajú viac menej zlepšenia životných podmienok. No tak. Čo je vlastne to, čo človek robí dnes zle? Tento organizmus, ktorý sa menuje pijavica, pravdepodobne dobre poznáte. Pijavica je parazit, ktorý cicia človekovi krv a samým tým zapričinuje škodu. Prečo táto fotografia? Pa pretože je človek dnes pijavica na tejto planéte. Znamená, my z prírode bereme všetko, čo nám načím. Bereme aj zdroje, bereme aj organické, aj neorganické látky, utíkame na prírodu a robíme vlastne viacej zlého ako dobrého. Čo ešte človek robí? O tom sme rozprávali na minulých hodinách. Znečisťuje životné prostredie. Ako? Na všetky tie spôsoby, čo sme rozprávali, znečisťovaním vzduchu, znečisťovaním pôdy, znečisťovaním vody. Aj čo nakoniec spravíme? Narušíme prírodnú rovnováhu. Táto váška je v ideálnej polohe. Znamená človek, príroda, rovnováha. Ale vy veľmi dobre viete, že toto dnes takto nie je. Že je ťarcha človeka oveľa väčšia ako ťarcha samej prírody. Toto je rovnováha, ale neplatí pre dnešné obdobie. Malá digresia. Odbočíme. Nemôžeme sa vrátiť žiť do jaskyňov, hodiť v
všetky výdobytky dnešnej vedy, technológie, ako čo sa mobily vaše, alebo televízory, nemôžete odhodiť vakcíny, nemôžete odhodiť lieky, nemôžete odhodiť odborníkov, aj to, že sme boli na mesiaci. Ale aspoň koľko toľko sa pousilujte, aby ste nebrali od prírode viacej, ako čo vám načí. Prečo toto ľudia vlastne robia? Prečo znečistujeme? Prečo kazíme tú rovnováhu? Pa pretože nás je na Zemi všetko viacej a viacej. Koľko nás je to na tejto našej planéte? No tak je to nás dosť. A tu máte jeden zaujímavý sajt, kde vám v každom momente na takýto spôsob, toto je, čo by sme my povedali u nás, uživo. Počet ľudí na tejto planéte. Znamená, toto sú odborné údaje, koľko ľudí v tomto momente na tejto planéte je. Čo vidíte, číslice sa menia. Troška to idú hor, troška sa vracujú naspäť, ale pravdepodobne naveky rastú. Tu máte, koľko je ľudí narodených, tu máte, koľko ľudí zomrelo tohto roku, aj tu máte nejaký rozdiel. Znamená, do tohto momenta, dnes je taký 5., 6., 7. apríl, na tejto planéte je už 22 miliónov ľudí viacej, ako čo ich bolo 1. januára bežného 2020. roku. Môžete tu pozrieť aj dnes, koľko sa ľudí narodilo, deti, koľko ľudí zomrelo, aj koľko je dnes rozdiel. Znamená 105, aj 1000, aj 600, aj niečo, viacej máme obyvateľov tejto našej planéty. 7 miliardov aj povedzme 800 tisíc ľudí dnes jestvuje na tejto našej planéte. Ale to nebolo naveky tak. Nebolo naveky tak. Toto je graf, na ktorom môžete vidieť, ako sa to pohybovalo. Znamená, pred 2 do 5 miliónov rokov, tu niekde, keď náš ľudský druh sa zjavil na tejto planéte, tí australopiteci, homo ergasteri aj ostatné, znamená, to je niekde, tu bolo nás, toto je miliarda ľudí. Znamená, bolo nás iba zo pár miliónov. Potom jeden počet nariasol tu na vchode do kamenej doby. V kamenej doby ten počet klesal, alebo sa dvíhal, ale všetko je to veľmi málo. Aby sme po prvú miliardu ľudí na tejto planéte prišli len v ostatných 200 rokov. Znamená, od roku 1800 aj niektorého, keď vlastne začal náhly vývin predovšetkým techniky aj vedy. Od toho momenta počet ľudí na tejto našej planéte ohromne rastie. Pozrite si už v 98. 2000. roku, teraz sme tu na 7 miliardov, aj skoro sme pri 8. Toto je starý graf. Znamená, tu sme. Predpokladá sa, že do roku 2100 na tejto planéte bude vyše 10 miliardov ľudí. Niektorí vedci predpokladajú až do 15. Aby sme mohli vychovať 15 miliardov ľudí so všetkými ich potrebami, potrebné nám je naozaj veľa úsilia, potrebné sú nám ohromné poľnohospodárske plochy, potrebné nám je uloviť veľa ryby, rybe aj zabiť veľa živočíchov, aby sme neboli lační. Musíte vedieť ďalej, že roztriedenie populácie ľudí nie je všade isté. India aj Čína spolu majú takých 2,5 miliardy ľudí. Iba dva svetové štáty. A na celý ostatný svet je potom ten rozdiel. Znamená, aj distribúciu ľudí po tejto našej planéte musíte brať do ohľadu, ak chcete vlastne vidieť, na aký spôsob zachránime túto našu planétu. Prečo u nás vlastne je to viacej? Vravil som výdobytky vedy a techniky, medzi ostatným medicína. Kromaňon. Kromaňon, mestečko Kromaňon, kde bol nájdený prvý skelet, vlastne prvá kostra nášho predka. Jeho životný vek bol 18 rokov. V renesanse Leonardo da Vinci, a za ňo ste počuli, životný vek bol už priemerne 30 rokov. V 1850 roku v Amerike priemerný rok
бо примерний почет років живота був 43. Днес є в Сполучених Штатах Американських примерний животний вік чоловіка 78 років. А до 2300 року предпокладається, що примерний животний вік буде 101 рік. Якщо буде покрачувати такий спосіб вивіна веди і техніки, технології, медицині і всіх остатніх ведів, так се предпокладає, що се тенто животний вік чоловіка па ще звечі. Ніякторе предпоклади, знамена од року 1800, кед нас було приблизно 1 мільярда, а потім ми зачали нагле рясти ту нігде в 20-м сторочі на 6, а ніколько мільярдів до року 2000. А позріться зараз, од року 2000, а надалі, єствую три ідеї, ако се вшетко до того буде гібать. Єдна ідея є, ак пойдеме ніякою стрідною цестою, знамена, якщо буде покрачувати то, що се става, так по рок 2000 то нас буде 10-12 мільярдів. Акса тенто погиб не застави, але буде ще наглейший вивін веди технології предлужування людського живота, так нас до 2100 року буде більше 15 мільярдів. Але єствує ай найчернійший, найгорший сценарій, який нам тату корона донесла, а то є, що чоловік се зачне почет людей зменшувати, як наслідок ніякої епідемії, або як наслідок ніякої іншої хаварії в людському роді, природної катастрофи, або чоколік. Знамена, постоять є три сценарії. Шаковак є найліпше, ако є навіки, аби сте се держали ніякого стреду. Знамена, наша планета може однести, але іба поступне звечування почту людей на нашій планеті. Тото є фотографія, ако то днес візера і пречо. Власне, найгорша вець за всіх нас є динар. Знамена, пеніязе, кторе доставаме іба на єден спосіб, а то є так, що їх береме од нашої планеті. Всетко то днес, що се робі, робі са в вечіні припадов з дводу зіскавання пеніязі, а скаде береме всетки прострідки, при кторе достанеме, скаде нам капуста, аби сме предали, скаде нам заяц, аби сме предали, скаде нам древо, ай набиток, аби сме го предали, па береме го з природи. Ай прийшли сме по удержательни розвој. Чо је власне удержательни розвој? Но так ту маће једну дефиницију, ктора се днес во ваших учебницах и по интернете највјацеј нахадза, а је то розвој, ktorý uspokojuje potreby súčasnosti a neznemožňuje budúce generácie uspokojiť vlastné potreby. Čo toto vlastne značí? Udržiteľný rozvoj nám pomáha, aby sme dostali všetko, čo nám dnes značí, aby sme nežili v jaskyni, ale aby sme žili v dome, ale na taký spôsob, aby to nezastavilo budúce generácie, aby oni isto žili v dome, aby sa nevraceli naspäť do jaskyň. Spamätajte sa ten graf, ktorý ide nadol. Prečo ekonomia a hospodársky rozvoj musia byť udržateľné? Prečo musia sledovať tú definíciu, ktorú sme preskúmali? Pa predovšetky morálne dôvody. Toto po Severnej Ameriky šíria severnoamerickí indiáni. To je národ, ktorého dnes, tak povedať, ani nie to. Ale ich výroky zostali až do dnes. Jeden z nich hovorí, že sme túto našu planétu nezdedičili od našich predkov, ale sme si ju požičali od svojich potomkov. Nad touto vetou musíte veľmi dobre porozmýšľať. Nedostali ste planétu od mame aj od oca, ale ste si ju požičali od vašich detí, ker je budete mať jedného dňa. Ako takú musíte im ju aj vrátiť. Nemôžete ju, nesmiete ju. Váš morálny dôvod je, aby ste ju nezničili. Morálny dôvod. A budete vidieť pozdejšie ešte jeden výrok, ktorý je ešte taký mocnejší. Ekonomické dôvody zase z druhej strane sa týkajú toho,
koľko na tejto planéte vlastne jestvuje určitých si zdrojov. Znamená, všimnite si iba niektoré z týchto svetových štátov. Ja vám naozaj poviem iba niektoré. Napríklad India je štát, ktorý používa pre dostávanie elektrickej energie 80% fosílnych palivov, 17% obnoviteľných a iba 3% jadrovej energie. Napríklad z tých, ktoré sú naozaj na vrchu nejakého svetového ekologického vzťahu, je povedzme Norsko. 98% dostáva z obnoviteľných zdrojov, iba 2% používa ropu, uhlie alebo zemný gáz. A pôjdeme na jedno ostrovo, na jeden ostrov, ktorý sa menuje Island, 100% obnoviteľné zdroje pre dostávanie energie. 100%. Znamená, na Islande nikto nepoužíva ani naftu, ani uhlie, ani zemný gáz, iba obnoviteľné. A čo sú obnoviteľné, o tom by sme sa mali viacej rozprávať na nasledujúcej hodine. Z týchto morálnych a ekonomických dôvodov vyplýva, že používanie prírody, áno, ale zneužívanie prírody, využívanie prírody, nie. Aj to vám je základ, túto vetu by ste si mali dobre zapamätať. Môžete používať prírodu, ale ju nemôžete využívať. Za domácu nech bude, aby ste našli rozdiel medzi slovkom používať a využívať. Toto sú niektoré z, povedzme, zákonov, predpisov, pravidlov alebo agendou, ktoré doniesli určité si organizácie na svetovej úrovni. Tak, od 87. roku Svetová komisia pre životné prostredie a udržiteľný rozvoj doniesla pravidlo o tej definícii, čo je vlastne udržateľný rozvoj. Vtedy bolo prvýkrát definované, že niečo, čo je udržateľný rozvoj, je veľmi dôležité. A potom máte 1990 v Bergene Spojené štáty, Ujedinené nácie, doniesli ďalšie predpisy. 1992 roku v Rio de Janeiro Agenda 21, agenda pre 21. storočie, v ktorom sme dnes, hovorí o tom, čo aj ako sa ten rozvoj má konať. 1998 roku v Kyote bol podpísaný protokol. Tu máte Spojené štáty, ktoré všetko to, ale tento protokol v Kyote je platný. Jediný problém, ohromný, je, že tento protokol vôbec sa netýka Spojených štátov amerických. Znamená, Amerika v tomto protokole neúčinkuje, nepodpísali to. V 2009. Kopenhágene sa pokúsili napraviť túto chybu. Bola aj Amerika tam, boli predsedovia americkí tam, poviedali, že budú aj oni zmenšovať. A najväčší výdobytok tohto Kopenhágena, aj tohto Paríza 2015 roku je ten, že sa postihol dohovor, aby sa bohaté štáty rýchlejšie oslobádzali fosílnych aj znečisťujúcich palív a aby sa chudobné štáty predsa im dovolilo používať tie palivá, až kým, povedzme, nezbohatnú na nejakú normálnu úroveň. Znamená, veľký výdobytok týchto dvoch dohovorov je, že teraz bohaté štáty preberú na seba udržiteľný rozvoj. A je to určitými si predpisami aj podpísané. Úrovne uplatnenia sú ojedinelé, znamená, každý z nás sa musí dodržiavať toho, že musíme uplatňovať, musíme udržateľne vyvíjať. Ak máte mobil, tak na čo vám je nový, lepšie, krajší? No, tak chybne som povedal, viem, na čím vám nový, lepšie, krajší, ale povedzme, najprv si aspoň rozmyslite, či vám tento váš predsa nebude zodpovedajúci. Kolektívna zodpovednosť.
колективна, ако повезме на уровні једне тријеђе, на уровні једне дјеђе, на уровні једне школе. Чи су нам потребне нове пристроје которе везну здроје с природе, аби сме справили проекторе и такето табуље, алебо на етату табуља доздеше за наследовних 10 року. Локалне, повезме Република Српско, ако наш штат, подписала всетки тие протоколи из минулого слайда, а всетки тие протоколи са уплатнюју днес в нашом штате. А и на конци глобална, всетки штати на свете потребне е аби подписали протоколи, а ако че сам вам уж напоменул, Америка е ту вельми отазна. Америка. Споене штати Америцки. А и на конци еден Венов диаграм, ваша обљубена математика, знамена маме животне простредје, маме сполочност, а и маме економију. Сполоченско-економицки всјах муси бити справодливи, аби мали ај худобни, ај богати. Природне сполоченски снјаг муси бити знесителни, аби тато природа знесла, аби видржала сполочност ктора в њој жије. На конци муси бити живота схопни, аби економија брала с природе иба только, колько је је потребне. А и на конци в просјетку, а и знесителност, а и справодливост, а и живота схопност, а и економија, а и простреде, а и сполочност дава нечо, чо се менује удржателни розвој. Знамена розвој, а и всетки тието пријеники муси бити удржателни. А и наконец неколку вироков, Леонардо да Винчи пред таких 500 роков поведал, природа нигди не порушуе власне правила. Мишел де Монтањ, дај ме природе шанцу, визна са в себа лепше неж ми. Сенека, то је један филозоф зо Старего Рима, где је писар Иван то лепше висветља, ак жиеш в суладе с природом, нигди не будеш худобни, ак жиеш подля мјенки људи, нигди не будеш богати. Врацијаме са помали природе, всетко вјаце је вјаце. Зигмунд Фройд, један з ведуцих ведцов в области психоанализе, психологии, психијатрии, каждый из нас должи природе свою смрть. А и на конце еще один вирок, который сам вам поведал, что будем иметь. Я вам прочитам. Ибо втеди, кеть последний стром зомре, последна река будет знечистена, а последна риба будет хитена, си уведомиме, же не можеме есть пеньязе. И тото је вирок, ви бисте поедали сучасни, лебо су ту сучасне здроје. Тото је вирок, ктори поведал, а и в нејаких учебницах записал тенто човек. Индијан, ктори жил 1820 и волјакером року је народени, намена пред 200 роков поведал такито вирок, кеј видел чо људе робја с природом. Индијани су инач знами народ подля того, же жили в суладе с природом, а уцјевали удржителни развој. Мили жјаци, тото чо сме днес расправали, можете си пречитать во ваших учебницах про биологију на странах 166, 167, аж по 170. Домаца улога тенто крат з мојей страни не буде, але со пред домацу улогу поусилую ваши учителя. Майте се пекне, довидења.